Peniaze síce nie sú sexy téma, ale je vysoko pravdepodobné, že pre množstvo z vás bude práve toto video najdôležitejším, aké ste dopozerali za posledných 10 rokov. A myslím to vážne. Hodnota informácií, ktoré vám práve teraz poviem, môže byť aj niekoľko 100 000 eur, a to bez toho, aby ste zaplatili čo i len cent navyše. A nie je to žiadny chyták a nejdeme sa baviť ani o investovaní do krypta. Je to niečo ako objaviť doma poklad, ktorý sa ti skrýval v perináči. Najprv si ale povedzme, čo je to druhý pilier. Je to jediné sporenie na dôchodoch, ktoré ťa nestojí ani cent z peňaženky. Platíš ho cez odvody do sociálky, ktoré za teba platí tvoj zamestnávateľ. Takže napríklad z 1000 eurovej hrubej mzdy ti na dôchodok odchádza až 180 eur. A ak máš druhý pilier, tak až 55 eur mesačne ti ide na tvoj účet a tieto peniaze sa môžu mesačne zhodnocovať. K peniazom sa síce dostaneš až na dôchodku, ale poputujú tebe a nie štátu. A samozrejme, čím viac zarábaš, tým viac peňazí tam budeš mať. Nebudem ťa teraz zaťažovať žiadnymi kalkuláciami, tie si jednoducho pozrieš na stránke bezagenta.online, ale chcem ti iba pripomenúť, že ak sa do druhého piliera prihlasíš napríklad o rok neskôr, tak môžeš prísť o 10 až 100 000 eur. Takže šupito, trvá to iba 5 minút. Nepotrebuješ nikam chodiť, prihlásiť sa môžeš jednoducho a rýchlo na bezagenta.online. Netreba sa ale zlaknúť, bude to chcieť od teba naskenovať tvoj občiansky, ale je to iba kvôli bezpečnosti, ako to napríklad chcú od teba aj v banke. Ak sa na dôchodku vidíš pod palmou, cestovať alebo možno, že mať iba pokoj, vieš, čo môžeš robiť. Poďakuješ sa mi neskôr. Ja už druhý pilier vyklikaný mám, takže sa idem ďalej venovať svojmu psovi a užívať si idem voľno.